Moje milé, ja vítam pri novom videu. Toto video je úplne ako, druhé video na tomto kanále. Prvé bolo to intro, druhé je toto. Akurát idem do školy a tak. Ja idem tak teraz na autobus a s autobusom do vedľajšieho mesta, do Teska, do školy. A najlepšie, lebo sme úplne najvyššie. Fajná košelka. Chcem vám oznámiť, že no už nič, lebo som myslel, že pôjdem do Maďarska na toto, na kúpalisko, že by som vám povedal čas, deň a dátum. To je všetko. Ja už som tam raz bol to super. Určite tam chodte, ticho buď. Určite tam chodte. Teraz neviem, jak sa to volá, ale to je fakt obrovské. Máte tam 5 tobogánov, jeden od 30 metrov, od 140, ak nie 40 metrov. Dobre, ja musím zrýchliť, lebo nestihnem autobus. Som si dal iba tak košelku, tričko a kraťasy. A to banky. Prečo musela začať škola? Druhý deň. Daj tu. No dneska máme to jedno, lebo máme iba jeden zošit mať. No a tak. Ja sa ešte musím dostaviť do školy. Čakaj, čo trepem? Ja idem ešte s kamošom do Teska. Ale nevadí. Ja musím rýchliť. Poďme bežať. Ale na čo? To v pohode stíhame. Dobre, pre tento ranný vlog to bolo všetko. Ja sa s vami lúčim. A čau.